Raz, dwa, tri, poď! Hej, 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 let's go! O lampadu, čo? O lampadu, no tak poď s nami, hej, a poďte nám okej, no tak poď s nami, hej, drinky. Orava žije, Orava, Orava, Orava. Sexy čaja na balkóne a ruky hore dala. O jaja, bamboleo, o jaja, o jaja, bamboleo, o jaja. Nám jedna noc je málo, nám jedna noc je málo. My chceme žiť ďalej, hej, hej, ďalej, ďalej. Na dome spolu s bandou, skáčeme na bailando. Čo povieš, Basta, na takúto action? Topka, ty vole. Normálne aj ja sám seba som písal, počúvaj. Orava, dojdenia.